Ja mám úžasný zážitok tejto téme, musím vám ho povedať. Je tam teda jedno také slovíčko, ale dúfam, že mi to odpustíte. Inak nič nové pod slnkom, lebo existujú aj klobásové zmrzliny. Zmrzlina, že? S prichuťou klobásy v Taliansku úplne bežne. Existujú tie domáce vône, také osviežovače vzduchu, napríklad s pizzovou arómou, ako keby ste boli v pizzerii. To evidentne viem, že existuje. A ja každý rok, kedy mi príde, nie je to na jar, ale absolvujem také očistné kúry s čínskym čajom. A ten, ktorý ja pijem, je, to mi tak namixujú podľa toho, na čo si sťažujem, a ten teda chutí ako slanina. Má takú chuť. Pozdravujem. Ale najlepší bol v Martinskej čajovni. Ma môj brat prehovoril, že začíname zdravo žiť. Tak sme si nedali normálne čaje a kafičko a čo ja viem čo, ale ja som si dala tibetský čaj zo siedmých bylín, alebo tak sa nejak volalo. Doniesli mi to na stôl. V tej sekunde som mala pocit, že niekomu ušlo, lebo to bolo niečo hrozné. A prišla taká mladá dievčina a doniesla aj bratovi. A už sme boli takí, už len to vôňou, tak, ale mi to nedalo, však som srandistka, mi to odpustí. Hovorím, slečna, prepáčte, ale ako je to v poriadku ten čaj? A ona, že áno, a čo, lebo prepáčte mi to, ale to smrdí jak hovno. A ona povedala, aj tak chutí, pani. To som musela to slovo, prepáčte. Aj tak chutil, ale zdraví sme boli. No nikdy viac.